Jeden, jeden. Dva, dva. Tri, tri. Štiri, štiri. Peť, peť. Šesť, šesť. Sedem, sedem. Osem, osem. Deväť, deväť. Desať, desať. Jedenásť, jedenásť. Dvanásť, dvanásť. Trinásť, trinásť. Štrnásť, štrnásť. Pätnásť, pätnásť. Šestnásť, šestnásť. Sedemnásť, sedemnásť. Osemnásť, osemnásť. Devätnásť, devätnásť. Dvadsať, dvadsať. Dvadsať jeden, dvadsať jeden. Dvadsať dva, dvadsať tri. Dvadsať štyri, dvadsať päť. Dvadsať šesť, dvadsať sedem. Dvadsať osem, dvadsať devät. Tridsať, tridsať. Tridsať jeden, tridsať dva, tridsať tri. Štyridsať, štyridsať. Päťdesiat, päťdesiat. Šesťdesiat, šesťdesiat. Sedemdesiat, sedemdesiat. Osemdesiat, osemdesiat. Deväťdesiat, deväťdesiat. Štyridsaťsedem, šesťdesiattri. Štyridsaťsedem, šesťdesiattri.
63. Sto. Sto jeden. Sto jeden. Sto sedemnáct. Sto sedemnáct. Sto päťdesiat osem. Sto päťdesiat osem. 200. 200. 324. 324. 999. 999. Tisíc. Tisíc. Dve tisíc. Dve tisíc. 1230. 1230. 3030. 3030. 9816. 9816. Milión. Milión. Miliarda. Miliarda. Bilión. Bilión. Desať tisíc. 10 000. 100 000. 100 000. 1. Prvá. Prvé. 2. Druhá. Druhé. 3. Tretia, tretie. 4. Štvrtá, štvrté. 5. Piata, piaté.
šiesty, šiesta, šieste. Siedmi, siedma, siedme. Osmi, osma, osme. Deviaty, deviata, deviate. Desiaty, desiata, desiate.